Čaute, hojte priatelia, Focus Minister vás víta pri pár osmičke z hry Minecraft sme na serveri Retro Survival, ktorý má mimochodom nový web s názvom www.retrosurvival.cz Nebudem vám ho ukazovať, chodite sa na ňom sami pozrieť Je to krásny web, určite chodite kliknúť A dáme si rýchlo vyhlásenie minulej súťaže z minulého dielu, ktorá <laughs> bola pred dvojmi týždňami No ja to tu mám narichtované, ideme od trojky, hej, dáme tretie miesto, prvé miesto, teda druhé a prvé, hej, nakoniec. Takže tretie miesto a dva diamantové bloky vyhráva... Dva diamantové bloky vyhráva Sajmičenko, alebo Sajmicenko, neviem, gratulujem, píšem ti na Discord, nejako sa dohodneme. Výborne, dalo nám ho preč. A druhé miesto, uh, 5000, vyhráva 5000 dolarov vyhráva Kokoska a tým pádom prvé miesto nám ostal Honzik vyhráva až 20000 dolárov na Minecraft servery Retro Survival. Gratulujem vyhercom, všetkým vám píšem na Discord, na hru, nejako sa dohodneme máte to tam. No od minula ešte vám prečítam nejaké zmeny, boli updaty 8.9. bol jeden update, ktorý sa týka AFK to znamená, pokiaľ ste u seba doma, AFK viac ako 10 minút, tak vás to vyhodí z hry výnimkou je spawn, na spavne afkovať môžete, lebo na spavne je samozrejme AFK zóna, ktorá sa nachádza presne tuto, tuto dole sa nachádza AFK zóna, dá sa tam kľudne dostať aj pomocou AFK zóna, lomeno AFK zóna, hej, a ste v nej mm, každú hodinku máte nejakú odmenu jedna z odmien je aj AFK kľúč, ktorý môžete použiť potom v AFK kreditke, no ďalšia vec bol pridaný nový príkaz lomeno nastavení kde si môžete nastaviť uh, spoločný crafting, či máte spoločné crafting table s nejakým iným, lebo na crafting table sa dá nastaviť niečo takéto, ako mám ja v šope. Ja teraz rozmýšľam, či mi to zmizlo. <laughs> Ja teraz rozmýšľam, či by to zvizlo, ale si to niekto zobral. Ja som tu mal ten diamantový blok, proste ono to tak pekne svietilo. Tak... Ja neviem, či si to niekto... Asi si to zobral niekto. To je jedno, proste no, chcel som vám to ukázať, nevydalo. Ďalšia vec, čo je v tých nastaveniach, je tab zmenšený alebo zväčšený. Toto je zmenšený tab, taký úplne základný a toto je zväčšený tab, kde máte štatistiky, koľko žijete, koľko hrajete, atď, atď, atď. Ja si osobne nechávam tento, lebo sa mi ľúbi viac, proste, vieš, tap, tap, aj tak neklikám, len keď sem vidie, kto je online, no a keď už tak aspoň vidím štatistiku nejakú, hej. No a potom bol update, včera to bolo 9.9. Uh, bol nejaký trošku fix na RTP, to znamená random teleport, 10 sekúnd resistance, to znamená, keď sa spavnete niekde do lavy alebo do nejakej veľkej výšky, tak proste 10 sekúnd máte resistance, aby ste sa nejako unormálnili. Ďalej bola Iron Ingotom a Iron Blokom zmenená cena v Lomeno Shop. Bola zmenená na 13,50, bolo to 31,50. Čož fajne, lebo vieš, AFK farmu Ironovú má asi už všetci. Bola upravená, boli, byli niektoré príkazy pro nový web, to neviem čo konkrétne je, asi niečo proste, nejaké fixy na webe. A potom bol zmenený, nastavený maximálny počet mobov na jednom bloku na, na 5, asi na 5. My by sa vyriešiť občasné TPS dropy, ale uvidíme časem, čož neviem, podľa mňa sa to stáva asi len keď niekto uh, špekuluje na serveri, ale my si to môžeme skúsiť v endfarme. Ehm, uh, ako je to? Home end? Takto, hej. Ale farmička nám funguje, takže... Ale verím, že to je jedna z vecí, ktorá vie, ktorá vie veľmi zaťažiť server, takže tu ani dlho nebudeme, všetko to povyhadzujeme preč. Mohol by som si tu na to spraviť nejaký koš. Takže videli ste aj môj endfarmu, ktorú som musel mimochodom celú obstavať, lebo uh, príkaz reset move false nefunguje v ende. Uh, asi logicky, predpokladám takže som ju musel celú obstavať, aby sa mi tam nikto nedostal, aby niekto neťažil na mojej farmičke. No a ďalšia vec, chalani, mám tu pre vás, pre všetkých, pre všetkých hráčov, či ste vyhrali, či ste nevyhrali, či ste na serveri nový, alebo či ste na serveri starí, to je úplne jedno. Tak mám pre vás všetkých, prosím pekne, voucher. A tento voucher sa dá redeemnúť pomocou príkazu redeem a ten voucher znie Focus Mr. Pardon, Pokus, Mistra. Ja ho rovno vyskúšam, ono to možno aj mne bude fungovať. Aha, ja k nemu nemám prístup. Nevadí. Každopádne, všetci, čo použijete tento kód, dostanete VIP na 2 dní, 8 diamantov a Totem of Undying. Je to pre mojich fanúšikov, pre fanúšikov Retro Survival, pre hocikoho, kto sa pripojí na server. Takže tu vám ho ešte napíšem, ten kód, ako sa dá redeemnúť. Takže ďakujem krásne. Pripomínam ešte, že voucher sa dá použiť iba raz, hej. To znamená, že prídeš ako nový hráč, alebo už si tu, hej, nejaký hráč, napíšeš Reading Focus Mistr, dá ti to raz, už nikdy vyše, hej. Proste je to taký štartovací balíček, alebo... A nie je štartovací balíček, proste moment, zlatý meč. Výborne. No ale teraz sa, dámy páni, fešáci, feťáci, dostávame k hlavnému, k hlavnej časti večera. Bolo vyhlásenie, bolo vyhlásenie mesačných hlasov. Uh, odmeny za mesačné hlasy kto má najviac hlasov za server hlasovať sa dá lomeno vote uh, hlasovanie pro server a tu je tu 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 HR Survival hlasovať, dobre tuto máte pekný preklik konkrétne aj na novú stránku na hlasovacie servery a tu máte aj konkrétne odmeny prvé miesto extra VIP, druhé miesto VIP, tretie miesto 5x upgrade it, vote key, keďže ale ja už nejaké VIPčko mám tak mne to bolo zmenené a ja som vyhral 10 upgraded vote kľúčov, takže ďakujem veľmi pekne. No a my sa presunieme, zoberieme všetky vote kľúče. A mimochodom, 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 to nám znamená, že my tu máme v podstate uh, 6428, 256, 288, takže 8 vote kľúčov tu môžem nechať lebo my si ich samozrejme premeníme na upgraded vodky. Potom máme 5 reaction kľúčov, 4 ohnivé kľúče, 8 zamrzlých kľúčov, 4 blackwood kľúče a 1 legendary key. Takže dáme si, no kurník, jak sa to píše, warp crates. Prehodíme si kľúčiky na upgraded, lebo stade padajú lepšie odmeny. To znamená, že máme... Máme 38 upgraded vote kľúčov. Ja to nebudem okecávať. Ja to proste otvorím a dám tu normálne speedrun, hej a potom vám ukážem, že čo mi padalo. Uh, Dobre, 28 sme otvorili, ale týchto 10, čo som vyhral, <laughs> mi otvoriť nejde, takže to ešte potom poriešime. Tie budeme mať do budúceho dielu. No každopádne ste videli, čo som otvoril. Uh, 8 krát nám padli blogov Diamond, to znamená, že ich máme 16, čo je wild as fuck. Potom máme aj o Vender, nejaký LA Spawn Egg, veľa Golden Kretiek, veľa Block of Goldu mi popadalo aj jeden Villager Spawn Egg. No ja sa presuniem na Warp Mob Crates a tu si otvoríme legendárny uh, legendárnu krejtku, ktorá má celkom v pohode veci. Také, no... Také, no... Také. A spadlo mi 16 goldigotov. Super! No a posledné, posledné čaro večera, ešte mi spadli goldené plička, ale iba normálne. Uh, ja tu mám ešte vlastne reaction kľúče, ale z to, to nie je ako, nejaká extra česká, z ktorej by padalo niečo uh, extra, keď tak tie diamantíky. No celkom myslím si, že solidné veci asi popadali. A mimochodom pozdravujem Honzika, uh, Honzi, ktorý tu ale teraz není, ale pozdravujem ťa. Ahoj, ďakujem za sub. <laughs> a my sa presunieme na ohnívé krejtky a chceme hocičo ohnivé, ohnivý pikeks už máme, ale chceme hocičo ohnivé, samozrejme, okrem ohnivých galotov. A potom sa presunieme na zamrzlú krejtku, ktorej mám strašne veľa, z toho nechcem nič, nedrať upgrade smithing template. Ten si v podstate môžem namnožiť dokedy chcem, lebo však mám 16 diamantových blokov, ja mám doma samozrejme ešte viac diamantov. Tak uvidíme no. Mm, turtle helmet, to je, neviem na čo to je, neviem, že či je nejako zložité dostať sa k tej turtle helmet, asi nie, ale v upgrade 2 padá určite lepšia vec a to je turtle helmet z uh, protection 5, ktorú mám mimochodom, predám kľudne, dva diamond bloky, nie je to zlé, posledný ohnivý kľúčik. Sekerka, lopatka, alebo druhá lopatka, akože lopatku ja už mám, Blackwood, tu najlepšiu, ale... Aj tak mi nespadne. No, turtle helmet. Paráda. To som chcel. Tuto v zamrzlej, čo je vlastne dobré? Tu je akurát tak meč, je tu dobrý, to je pravda. Meč, X a lopatka, no. Ten pikex nie. No, no. Asi tak. Teoreticky lopatka, ale teoreticky skôr nie. Netherite ingot. Tu nie je na škodu, ja si myslím, že to je fajn celkom. Meč, tuto je nábeh na meč, alebo na sekerku. Ježiš, keby jedno mi to dalo, aspoň nech mám nejakú... Jeee, yes, zdávaj! <laughs> Zamrzla X, efektivita, koľko prosím, 7. walker to je len tak asi tam. Silk Touch a Unbreaking, 5 chlapci. Úspešné, sekerku ešte nemám, <laughs> takže som veľmi rád. Ešte by to chcelo nejaký mečík Tu idú 2, dokonca 3 piquexy. Akože nebol by na škodu piquex mohol... <laughs> <Chápeš>? <laughs> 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 Zamrzlý pickaxe, <-ex. laughs> Akože je perfektný, nehovorím, ale je silktačový. Ale tak silktačový ešte nemám, hej, ja som chcel looting, ale tak ja to berem. Silktačový prečo nie? Že by som dneska kompletne celú zamrzlú výbavu <laughs> otvoril. Nice. Otvoril som Netherite Ingot, nevšimol som si, tuto je nejaký nový update, ktorý ale nebol ukázaný v Discorde na zmenách že uklízečka, uklizečka, že je taká teta, ktorá bude proste taký plugin, ktorý bude každých uh, neviem koľko mazať veci zo zeme. To je super, to... To je nice. Tuto by mohol byť z toho meč. Meč nemám. Mm, jaká škoda, ale diamant bloky aspoň uh, <ňujíushi> už, už ich mám 20. Týchto smithing templateov si môžem koľko chcem spraviť, ty vole. Čo som dostal? Frog spawn egg. To... <Łujú> huh. Akože sa nestalo? To by mohol byť z toho meč topánky alebo lopatka. Topánky ale neviem, či chcem. Frockspawnek, ty bolo jasné. Ale už som si minul všetko šťastie, vieš, už mám zamrzlú egg, zamrzlý pikeks. To už je hotovo. To už nič nedá. To je ako automaty chalani, To už nedá nič. <laughs> Zabrzla <Zavrzaša velo. laughs> šabel. Chápiš? Ty vole, normálne celú výbavu idem otvoriť a ja ešte povedz mi teraz keď vypadne z Blackwood kredky niečo, tak ja neviem. Dve netherite star sú tam, ktorú ako teoreticky nepotrebujem, netherite ingot, pekne. Uh, bíkon sa dá kúpiť v Lomeno Shop za 20 000. sa dá kúpiť bíkon a ja keďže mám, uh, to som vám vlastne ešte neukazoval, ale pôjdem vám to ukázať že tých bychnov si môžem v podstate už koľko chcem dovoliť. Mm, zombie horse, neviem, že či to je na niečo, možno tak na flex asi. Bože, pikex, prečo si sa nemohol neskôr objaviť? Tu je taký dobrý pikex, on má tak strašne vysoký looting. A to už je neskoro toto. No, netherite star, to je škoda. No, 4 blok emerald, no to máme vážení priatelia, asi najúspešnejší opening, aký sme zatiaľ mali. Uh, poďme si toto zre zrekapitulovať. 4 Emerald bloky, áno. Uh, 8 diamantov plus 20 blokov, to znamená to je skoro 2 staky diamantov sme otvorili. Zlato, 16 kusov plus 12 blokov, to je takže to je tiež CCA. 2 staky. Uh, tento Smithing Template 1 uh, sme otvorili. Potom sme otvorili dve. Eye of výborne. 10 zlatých jabličok, obyčajných síce. Dvakrát Turtle, helma. Spawnovacie vajíčko, dvakrát LA, x Frog, jeden Zombie, jeden Villager. Jeden Name Tag. 48 Golden Carrot, 8 Emeraldov ešte bol by som zabudol. Uh, music Disc, super. A Potion of Night Vision, Nether Star, Netherite Ingot. Počkaj, koľko sme otvorili tých diamantov? Mne sa zdá, že do trantáry. Ja som si nevšimol ten tu dole. To je jedno. No a ešte nám ostáva 10 upgrady dvoutky, ktoré ešte potom neskôr otvoríme. A hlavné, a hlavná tá, no, časť večera, ako by som to povedal, no, zamrzli pickaxe, áno. Potom, zamrzla šavel, áno. A zamrzla x, prosím pekne. Nádhera. Ako vidíte, no, na ohnivom pickaxe má Fortune, uh, to je koľko? 4. Fortune 4, ale ten Blackwood mal strašne veľa. No, ideme si vyskúšať túto X, že ako nám rýchlo. Čím máme instant wood uh, cutting uh, ten. Ja, samozrejme. Ja tu akože doma mám týchto 6 beaconov. Ináč neviem, že na čo mám použiť ten 6, keď tu je len 5 a týchto. Na čo mám ten 6 použiť? Jaj, na regeneráciu. Dilino ja od nich trošku idem ďalej a ja idem vyskúšať tú sekerku, že či ona má Instamine, ale akože z Efficiency 7 by to mohlo mať. No schválne, toto mi došlo. Tu nemá Instamine? Keď budem mať efekty. Aha, dobre, potom je to Instamine. Dobre, dobre, beriem späť, berem späť. No jedna taká vec, neviem, že či som to už ukazoval v minulom dieli, ale máme Iron Farmu postavanú. Mimochodom tu mi buchol blesk a premenili sa mi tí villagery na vičky, <laughs> takže som tu dal všade tieto blesko z vody. Uh, Hen tam hore mám ešte množičku na uh, tých, na tých villagerov. Takže ich potom následne sem zase a opäť dám, ale uvidíme, lebo už sa za celkom vlastnejšie predáva. Prečo to mám upgrade vodky? Ja som to chcel dať sem. Uh, iron bloky sa predávajú už za lacnejšie, 13,5 doláru. Ale to mne vôbec nevadí, pretože ja tu mám... Aha, ja tu mám celkom dosť uh... No, to je jedno. Block of Emerald stále stojí toľko isto, 135, takže to, toho si ja budem užívať ešte zatiaľ, pokiaľ môžem. No a čo som vám chcel ukázať, chalani, je uh, infoška tuto na spavne a to je... Uh, prosím, jak môžeme mať 900 tisíc? Boha, tak ja mám len o 200 tisíc viac. No, nič, dobre, to sa zmení. Mimochodom, keď si na to kliknete, na tú cedulku barziaku, tak vám ukáže kompletne celý zoznam. A ja som si myslel, že to len 3 ukazuje, ale nie, ono to kompletne celý zoznam. Ne? Takže tak. A u všetkoho to funguje. U uh, hlasov, u vyťažených blokov, hej, komplet, Uhodí proste komplet všetko. Tí šikovnejší, ktorí majú oči všade, tak si všimli, že som zbural tento barači, ktorý sa mi absolútne nelúbil a postavíme tu niečo iné. Bude tu niečo iné. Rozmýšľal som, že postavím hradby okolo celého tohto, ale uvidíme. A chystám jeden taký, taký maličký VARP, player VARP takzvaný, ktorý by sa volal lomeno pvarb doly, ale neviem, uvidíme ešte, že ako to bude, lebo... Aj keď je to takéto maličké, tak už do jedného tohto bloku sa zmestí na výšku 1, 24 týchto, hej. A nájde 24 orečiek v podzemku, hej. A doplňa je to každý deň. No, takže to ešte uvidíme, čo to povie. Tu sú nejaké, akože, prekvapka, no, Ale je to vo je, hviezdach. Je to vo hviezdach. Je to vo hviezdach. Takže to sa ešte uvidí. Mimochodom si môžeme pozrieť aj hráčske uh, hráčské varpy, ktoré sú tu. Máme tu od Cuba One, tu máme varp uh, Warp Shop, nejaký pekný šopik, ktorý tu je porobený. No, uh, netherite, upgrady, pekne, nejaké stavebné bloky, sedlo, nametek, uh, pozri sa, vážený brambor, pekne. Druhé patro, enchant table, mobdropy, kovadlina. Druhé patro, ale akože prvé, nie? Či ako? O, tu je ešte enchant table, pekne. Lapis, knižky. Maria tu toho predáva. Mob dropy. Toto neviem čo je. Mob dropy tiež. Pekný šopík. Pekný šopík. Mohli by sme ho aj ohodnotiť. Uh, ohodnotiť uh, shop sa dá lomeno pvarp Raid názov, my sme teraz v RT Shope a počet hviezdičiek od 1 po 5, 5 je najlepšie, 1 je najmenej. Takže ohodnotíme Pwarp RT Shop 5 hviezdičkami. Tento prvý je môj, hej, tam nejdem. No, ďalej tu máme Kulov Shop, takže sa teleportujeme tam, pozrieme sa na neho, ako vyzerá. Tu pozerám, že je tiež nejaký pekný shopík, toto je konkrétne, myslím si, že cool SVK Reska. Tak sa nemýlim, A tuto sú nejaké knižky ktoré spravil takisto ako ja, no, 20 shopov je maximum, čo sa dá dať. 20 shopov pre hráča je maximum, ale, ale bude update, pri ktorom sa zmení tento shop systém a tým pádom bude aj viac shopov pre hráčov, takže nezúfajte. Zatiaľ je to len bohužiaľ takto, to znamená, keby chcem main kúpiť, tak napíšem nie tomu, komu to tu patrí, že buď ku lovi, alebo chápeš. O, získali ste reaction key, ďakujem krásne. Ďalej je tu, čo tu máme, uh, totem of undying, zlaté jablíčko, nejaké ironingoty, hopper, pekný šopík, pekný šopík, ešte taký, že by sa sem dalo pridať, ale akože myslím, že pekný, takže ho trošku ohodnotíme, kulo shop dáme, 5 hviezdiček. aha, ten tro, varb už si hodnotil, dobre. No, následne, uh, pozrieme na poslednú, ktorú je... XP a vlastní ho hráč, hneď sa pozrieme. Cuba One, mhm, XP farma. Pekná farma. Na obyčajných mobov. Ja myslím, že fajn. Niekde hore je to postavané. Pekne, pekne vymyslené. Ale ako si nepadajú tie mobky. Jeden a lapis a lazuli. Pekne. Ja si myslím, že pozri sa enchant table. Aha, ale nemám opravne na enchant. Cuba One, postfix. Aha, a padajú celkom dobre, aha. Akože ja myslím, že asi fajn, ja samozrejme nebudem robiť na Warp farma. End, end lebo to je moc OP, <tým> asi. Ja myslím, že padajú pekne aha, celkom, keď ich skúsim vymastiť. Pozri sa, koľko x mi to dalo. Ale <tým> jednu, jednu špecialitku, ktorú vymyslel, dal si, tam, dal si tam tieto hopre, aby mu to zbieralo itemy, aby to nešlo hráčovi do oného, aby ich potom nepredával. To je zaujímavé vymyslené. No, ako celkom solidne to padá. Ja som, ja keď som mal farmu na mobky, tak to nikdy toľko nepadalo. Takže to ohodnotíme. Paywarp, rate XP a dáme 5 hviezdiček. Lebo si myslím, že pohode. No, počkaj, počkaj, počkaj. Ako sa to dá zmeniť? No, zmeniť sa to už nedá. Chcel som dať 4 viezdičky. <laughs> Ale celkom dobre padajú. Takže Máš zaslúžených 5 hviezdiček. No, mimochodom mám tu milión na serveri, ale poviem vám, nebol som prvý milionár. Prvý milionár bol Kules Tuto som si minule naťažil trošku týchto, trošku Diamond Orečiek, ale to mám pravdepodobne a uvidíme, ale pravdepodobne to bude na ten p doly, doli. Lebo tam potrebujem nejako vymyslieť, aby sa dali niečiť iba konkrétne orečka, ale to sa mi jasne podarí. Takže to bude bohužiaľ náchylné. Na zničenie, že mi to tam bude musieť, že, bohužiaľ, bude musieť byť zabanovan. Hm, čo to je, aký, aký pekný šop, Lovinov P-Varp Focus Shop, ukáž. Cikoko, aha, tu, to je nejaký onaj, tu nejaký pikex, to bude asi nejaké tieto, tu budú, že? Orečka a také somariny a za, dobrú cenu lapis, 3 lapisy za 75. Pozri sa, diamant za 450. Ironingo, ty, ty vole, to je dobrá cena, tu kokos, to je dobrý obchod, a meče, ty kokos, to budú asi nejaké dropy, nie? Dropy s mobou, ty vole, a slime boli za 25, pozri sa, 5 kúskov, no tak, hmm, Shulker Shell 2000, Blaze Roddy, no tak, ale toto je pekný šop. Tuto čo je, aha, knižky, Silk Touch, Efficiency, Mending, všetko sa dá kúpiť, paráda. Netherite upgrade, smithing, pekne, pozri sa, smithing templaty mmm, on má aj silence armor, ten najvzácnejší, ty kokos. A toto čo tu? Aha, jaká pekná zónička, pozri, aha, chleba, normálne, enchant, ty kokos, netherite upgrade, anvilky, ender chestka, mmm, pekný šopy, pekný, a toto čo tu, nejaké vzácne itemy, nie? Elytra, ty kokos, golden apple, Pozri, Ender oko. Pekný šopík, akože 5 by som to hodnotil. A toto čo? A Dragon Egg, milión a pol, ty koko Skull Spawner 100 tisíc, to je dobrá cena, Chicken Spawner 100 tisíc, to je ako chalani, perfektná cena, nemusíte množiť. No, akože dávam mu, no, P-Warp, Raid, uh, Focus Shop, 5. Pripojil sa nám majiteľ a hneď som mu povedal uh, o ohľadom upgraded vote krejtiek, že 10 kľúčikov mi nefungovalo, tak mi ich s radosťou vymenil a už krásne fungujú. Takže si ešte otvoríme tých zvyšných 10, ktoré nám chýbali. No to bol zaujímavý drop toto, pekne. <laughs> 6 oných, 6 diamond blokov, to je koľko, to je za skoro stagoného diamantov. No, ako chalani, ja myslím, že by ste nemali pohrdať, akože tieto diamanty v tomto šope sú za perfektnú cenu, že 450, čo si blázen. Veď keď uhádneš, keď je tu tá súťaž, čo a náhodou ju uhádneš, tak dostaneš 250, hej. Takže ty uhádneš dve četové súťaže, alebo najrýchlejšie napíšeš, kúpiš si jeden diamant a ešte ti aj 50 zostane. Vieš čo, že za 50 dolarov môžeš kúpiť? Normálne to je bohatstvo kto nemáte diamanty alebo potrebujete na týchto enderočí, nezúfajte. Mám 199 tisíc dolárov, ale veľmi rád by som z toho spravil uh, akože taký 110 tisíc, 100 tisíc, no milión 100 tisíc. Pozri sa jaká náhoda, milión 100 tisíc 101. Len tak. No chlapci vážení, videli ste asi všetko čo ste potrebovali vidieť, ja som povedal všetko čo som povedať potreboval. Takže vám ďakujem krásne za sledovanie. Určite bude aj nejaká súťaž na budúce, to nezúfajte. Každopádne pre tých, ktorí nevyhrali, nezúfajte. Môžete použiť kód lomeno Redeem Focus Mistr, ktorý vám dá, tuším, nejaké tie diamond bloky, VIP a... Čo to bolo? Toto Van Dying. Využite, proste, zadarmo, chápeš. Takže jo, ja vám ďakujem všetkým, čo ste sa zapojili, ano, gratulujem k výhre a vidíme sa pri pár deviatke s možno nejakým ďalším giveawayom. Uvidíme, podľa toho, či tu bude 20 lajkov, ak hej, bude giveaway. Tak dík a čus.